deň, moje meno je Katarína Zacharová a ja vás vítam v sekcii Kariéra nie je iba práca, ale aj príležitosť naplniť váš potenciál. V tejto sekcii sa budeme zaoberať osobným rozvojom a naplnením potenciálu práve v profesionálnej oblasti a ja spravím všetko preto, aby som vám pomohla zodpovedať otázky typu ako nájsť to, čo ma baví, ako objaviť svoje talenty a rozvíjať ich, ako sa stať úspešným, ako byť v niečom výnimočný, alebo aj ako nabrať odvahu a urobiť prvý krok smerom k našim cieľom. Zdrojom pre tento materiál je práve moja nová online kniha Ako dostať do života, čo chceme, v ktorej ponúkam 30 inšpirujúcich myšlienok, ako sa oslobodiť od vlastných obmedzení a tvoriť život podľa svojich predstav. Vítajte.